S čím všetkým súvisí vzťah s otcom. Niekde tu je link, pozri sa, dozvieš sa. A toto krátke videoko sa povenuje tým z vás, ktorí ste boli ako odsnutí svojim otcom. Buď z dôvodu, že sa k vám nepriznal, alebo opustil, alebo sa nestaral, alebo sa staral a nestaral a staral a nestaral, alebo jednoducho tvoje životné postoje a tvoja životná cesta jednoducho nie je to, čo ten otec ctí a tým pádom ťa odsúva. Ako si to odsunuté dieťa, tá čierna ovca rodiny a ten otec proste do teba vkladá a projektuje na teba tie kvality, ktorými on sám pohrdá, ktoré nie sú v jeho rebríčku vysoko. Ak sa ťa to týka, tak link a niekde tu a vidíme sa tam.